zubov. Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Táto pálenica bude o zoologických záhradách a o zvieratkách. Naši ma na leto dávali k príbuzným do Brna. So strikom a s tetou sme boli na výlete na Mniši hore. Tam je Brňanská zoo. Tu otvorili v roku 1953 a zvieratá tam boli v poctivých klietkach, v takých s hrubými mrežami. A my pekne s medveďmi, s levmi a hyenami z oči v oči. Najväčšia atrakcia bývali opice. Pred ich pavilónom bolo vždy najviac ľudí. A ťažko uhádnuť, kto sa lepšie zabával, deti alebo dospelí. Šimpanzi si v klietkach navzájom vyberali blchy a pochutnávali si na nich ako na hrozienkach. Alebo si to s veľkou chuťou rozdávali a rodičia sa pokúšali deťom vysvetliť, čo je to za opičiu zábavu. Ale nám bolo jasné, čo sa tam odohráva. Môj strýko miloval prírodu a mal o zvieratách naštudované úžasné informácie. Pri každej klietke si posunul okuliare na čelo a pozorne a kriticky čítal tú informáciu o zvieratách. A tak sa stalo, že naši zaostali a ja som sa ocitol sám pred klietkou, v ktorej boli tri tigre, dve samice a samec. Prekvapilo ma, aký sú veľkí, nádherní, silní. Boli ako z inej planety. Medzi klietkou a chodníkom pre návštevníkov bolo iba nízke kovové zábradlie, ktoré skôr určovalo odstup, ako keby niečomu bránilo. Mal som 6 rokov, ale bol som dosť vysoký, aby som ľahko prekročil zábradlie a vybral som sa k tým tigrom. Nikto tam nebol, iba ja a tie šelmy. Ako v sne som išiel priamo ku klietke a priložil som na ňu tvár. Samice si ma ani nevšimli, ale samec pomaly došiel až k mrežiam. Bol nádherný, svalnaté telo, veľká ušlachtilá hlava. Bol pruhovaný, ako bývajú plyšové hračky. Mal neuveriteľne dokonale vykrojený rúžový mačací nos a okolo neho silné biele fúzy ako antény. A neskutočné jantarovo-žlté oči s veľkými čiernymi zreničkami. V tých očiach horeli studené plamene a v čiernych zreničkách neznáme galaxie. Ovoňal si ma, otvoril tlamu s oslnivo-žltými tesákmi a oblízol mi tvár. Jeho jazyk bol príjemne drsný, teplý a priateľsky zvedavý. Chrbtom som cítil, že za mnou v tichej hrôze stoja strýko a teta. Neodvážili sa vykriknúť. Pamätám si ich ako súsošie. Bledá teta s rukou na srdci, akože zamdlie, a strýko, ktorý bol múdry a vnímavý a pochopil, že to je výmena energií medzi dieťaťom a tigrom. Tváril sa prísne a povedal: Borisku, nikomu nic neřeknem, ale příšte to už nedelej. To bych ťa musel seřezat. Nemusel mi to hovoriť, už som bol zasvetený, poverený a vyslaný do voňavých dialog. Z tej návštevy v Brňanskej zoo mi zostala v pamäti vôňa tigrieho dýchu a odvtedy som ju hľadal. Našiel som ju až v Ázii, na trhoch v Tajsku, v prístavoch v Malajzii a v pralesoch v Indonézii. Boli v nej namiešané dymiace tyčinky z chrámov, sladkastá vôňa hnijúceho ovocia, orosené lúpenie, rajcovný zápach, aký má poloslaná voda počas prílivu a biela pena rozdrveného ľadu medzi čerstvo ulovenými rybami. Tak voňajú diaľky, tajomstvá a tigri dých. Komunikácia medzi človekom a zvieraťom prebieha bez slov. Je to vo výmene energií, v prelinaní teritórií a časť z toho prebieha aj telepaticky, aj keď si to nechceme priznať. Ale hlavné sú oči. Máme milióny rokov starú skúsenosť.
okamžite vieme, ktorý tvor oproti nám nás vidí, registruje, kategorizuje, hodnotia, odhaduje, či má zaútočiť alebo uísť. Je nám jasné, čo sa mu odohráva v hlave. A výsledok mu beží na dvoch displejoch. Ham, ham alebo au, au. Neplatí to iba o šelmách a zajacoch. Raz som v Červenom mori šnorchloval nad korálovými záhradami a zrazu som mal pocit, že sa niekto na mňa úprene pozerá. Pootočil som hlavu a videl som meter dlhú striebornú barakudu. Do tej chvíle som bol pre ostatné menšie ryby akási hmota, ktorá keď sa priblížila, tak sa rozprchli a zabudli na mňa. Zlovestná barakuda sa ani nepohla, visela v mori a výstražne otvárala a zatvárala čeluste plné ostrých zubov. Bol som v jej skeneri, mala ma v hlave a uvažovala, ako ma dostať. Ako vravievajú zbabelci, múdrejší ústupy. Vzdialil som sa, ale nezabudli sme na seba. Ešte stále mám zuby a oko barakudy vo videotéke. Občas sa mi prísni a aj v spánku ma zamrazí. Sú v prírode oči a oči. Iný signál vysiela laň, iné je nádherné oko hlúpo spokojnej kravy a celkom z iného vesmíru prichádzajú oči tigra. Ich zelený plameň, ktorý všetko živé zrazí na kolená. V berlínskej zoo som sa celkom slušne vyočoval s gorilou aj s ťavou a neplánovane som došiel k voliere, ktorej kráľoval čudný operený tvor. Niektoré vtáky majú dar chápavých očí, napríklad sova si o nás myslí svoje, ale taký páv, ten je nádherný len pre seba. Tento neznámy vták vyzeral, že je poskladaný zo špeciálneho lega. Hral sýtými žiarivými farbami, keby som zistil, kto ich kombinoval, chcel by som aj vedieť, čo predtým fajčil. Ten vták je veľký ako moriak, ale má mizernú postavu, krátky krk a čudný zobák, fialovo-oranžový. Je ostrihaný na ježka, ale tak riedko ako plukovník dôchodca. Pod srsťou má hlavu bežovo-fialovo-žlto-tmavo-modrú. Krk mu obopína mesitý červený golier. Nad zobákom mu ovísavo vyčnieva ostro-oranžový mesitý ony. Niečo ako moriakov sopel, ale v prevedení deluxe. Otočil sa na mňa a ja som uvidel to najpôsobivejšie. Dve neuveriteľne sebavedomé oči umiestnené na boku hlavy. Jeho oko je veľké ako gombík a má okolo červený krúžok s dokonale čistým belmom a iskrivo čiernou zorničkou uprostred. Každý výrobca hračiek by za taký dizajn zaplatil majetok. Pozerali sme sa na seba s tým tvorom hodnú chvíľu a jeden o druhom sme si mysleli, pre Boha ten ale vyzerá. Na popiske na voliere som zistil, že sa volá Sarcorhamphus papa a je juhoameričan. To vysvetľovalo jeho farebnosť a oblečenie. Má sebavedomia na rozdávanie. Niečudo, má okolo seba tri sliepkoidné tmavosivé samičky. Nespustili z neho zrak. Toľko nefalšovaného obdivu nedostával ani sultán Sulejman nádherný od svojej hürem. Môj nový známy bol tak dobre naladený, že jednej zo svojich manželiek dovolil, aby k nemu prišla a trošku mu žužľala ten mesitý výrastok nad zobákom. Zvyšné dve boli v tranze, zamdlievali od žiarlivosti. Sarcorhamphus papa po mne hodil očkom, či to divadlo lásky pozorne sledujem. A vyslal mi správu, vidíš, starky, ženy vždy ocenia, keď si fešák. Láska sú krídla, ktorými lietaš aj v klietke. Odnášal som si hmlisté, ale čoraz konkrétnejšie ponaučenie, že krása môže mať tisíce podôb. Záleží na tom, v čích očiach. Keď som si vyhľadal doma, koho som tam stretol, zistil som, že po našom je to kondor kráľovský. Niekto si z nás vystrelil. Má ten chlapec šťastie, že v prírode lieta tak vysoko. Šaty robia človeka a meno vtáka kráľovský, skôr šašovský. Ale možno mu iba zavidím.
Na severe Nemecka v Bremerhafene majú útulnú zoo. Tá malá zoologická záhrada je kúsok od mora. Taký čistý, udržovaný areál. Pár klietok, polárne líšky, papagaje, divoké mačky, akvárium, ospalý had a miestne hviezdy. Tri tulenie rodiny vo veľkej nádrži s morskou vodou. Doteraz som videl tulenie iba v televízii alebo na fotografiách v časopisoch. A boli mi ľahostajné ako holandský folklór. Vlastne som ich vôbec nebral na vedomie a zrazu som ich mal pred sebou, živé, na dosah ruky. Na skale sa rozvaľovali rodičia. Obrovský tulení samec, v pohode ako chlap po dobrom obede a troch pivách, pôžitkár, ktorému nezáleží na postave ani na tom, čo si kto o ňom myslí. Ľahko znepokojená samica jedným očkom sledovala, či samec nezaveli k rozkošiam a druhým kontrolovala tulenie mláďatá vo vode. Plávali sem a tam a vyskakovali nad hladinu. Boli tri, milšie a živšie ako ktorékoľvek mláďatá, ktoré poznám. Prešiel som k vedľajšej nádrži a mladší samec ako torpédo preháňal chichotavé tulenice. Tie božie stvorenia vyžarovali také dobré vlny a pozitívnu energiu, až som tam chcel zostať s nimi. Tí tulení mi neboli sympatickí tým, čím pripomínali ľudí. Naopak, zdalo sa mi, že majú v pohyboch a vo vzájomnom správaní niečo, čo som kedysi u ľudí hľadal, ale nenašiel. Tie tulene boli nenútené, elegantné a prívetivé bez tej servilnosti psa. Vyžarovali nehrozivú silu a neznervozňujúcu vitalitu. Začal som mať v sebe jemné chvenie a vibrácie, aké si pamätám od stretnutia s Julom Satinským alebo so Zdeňkom Svierakom. Zrazu som mal pocit, že som našiel niečo hľadané, našťastie nestratené. Jeden tuleň strednej veľkosti, ktorý mal účes ako Jožo Ráš, ležal na slniečku a vyhrieval sa. Všimol som si, že na mňa kývol plutvou, akože mám prísť bližšie. Spravil som tri opatrné kroky a on mi niečo začal rozprávať. Aká škoda, že neviem po tulensky. Rád by som sa s ním zoznámil a bol som si istý, že by sme si rozumeli a hneď by sme improvizovali na dakú vtipnú tému. Aj tak sme si pár posunkami padli do nôty. Zrazu som mal veľmi silnú víziu spolupatričnosti všetkého živého na zemi, že k sebe ľudia, zvieratá aj rastliny neoddeliteľne patríme a že sme od seba závislí, že na tejto planete spoločne plníme dáku nepomenovanú, ale dôležitú úlohu. Zrazu som mal pokušenie povedať rodine a našim kamarátom, že tu zostanem. Rozlúčim sa s nimi, prekročím zábradlie, ľahnem si medzi svojich nových kamarátov a budem sa vyhrievať na slnku alebo preháňať vo vode. Keď som sa lepšie prizrel do tváre tým veľkým samcom, zdalo sa mi, že by som nebol prvý človek, ktorý takejto túžbe neodolal. Nakoniec som sklamal sám seba a vrátil som sa k ľuďom. Dcérka môjho kamaráta, druháčka, ma upozornila, že keď budem o tejto našej návšteve písať, nemám zabudnúť, že zoo sa píše s dvoma z. Vlastní krví slunce kreslí na skla oken krajinky. Mojím dnešným hosťom je pani inžinierka Miloslava Šavelová, riaditeľka Bratislavskej zoo. Čambo. Karibu. V každej zoo hneď po zvieratách a riaditeľke sú najdôležitejší ošetrovatelia. Povedzte mi, kto môže robiť ošetrovateľa a čo musí ovládať? Tak my vyžadujeme stredoškolské vzdelanie končiace maturitou, najradšej smer chov exotických zvierat. Toto sa v minulosti dalo študovať len v Prahe. Ale po roku 89 takáto škola je aj v Bratislave a aj tu môžete skončiť veterinárnu strednú školu so zameraním na chov exotických zvierat. Čiže túto školu... To je školu... vzdelanie. Čo vy očakávate od nich ako od ľudí? Určite musia mať vzťah k tomu. Malo by to byť pre nich aj poslaním, nie len povolaním. Myslím si, že ale iní tam ani nejdu. Tam ide iba niekto, kto to nerobí len za peniaze. Keby sme sa pozreli na tú úroveň priemernej mzdy v zoologickej záhrade, tak pochopíme, že kvôli peniazom by tam nikto pracovať nešiel. Ale
Ja mám naozaj okolo seba dobrý tím ľudí, ktorí tú prácu majú radi a ktorí chápu, že je to tímová práca, že tam jednotlivec nič nezmôže, že my musíme ako spoločne všetko. Stretol som sa s vašim ošetrovateľom žiraf a bol skvelý, nadšený, vzdelaný, premyšľavý mladý človek. Naozaj to bola radosť sa s ním porozprávať. Potom, keď som sa vracal, tak som vošiel tam, kde sú levy a sledoval som krásnu mladú ženu, ktorá mala v ruke hadicu, vodou im upratovala. A poviem vám, že najkrajšieho vtáka z celej zoo som videl vytetovaného na jej chrbte. Akí sú tí ošetrovatelia? Kto sú to? Sú úžasní. Ošetrovatelia ušeliem sú dvaja, dve dievčiny. Jedna má aj vysokú školu a druhá maturitu. Myslím, že ak tam bol vytetovaný ten vták, tak to volá tá druhá, ale sú to ľudia, ktorí to robia s láskou. Akých chyb sa môžu dopustiť? To by bolo málo chýb vymenovateľných. Oni sa nesmú veľa chýb dopustiť, lebo ak by si pomýlili šúber a zdvihli ten nepravý a vypustili toho jedinca a živočícha na seba, tak by to bola posledná vec, ktorú urobili. Čiže tá práca je veľmi zodpovedná. Takúto chybu nesmú urobiť. Žiada sa prax, ale povedzte, kde získa človek prax v ošetrovaní levov? U nás. My takéhoto nového človeka, keď vidíme, že skutočne tú prácu chce robiť, že má potrebné vedomosti a že to bude mať rád, tak samozrejme to zaučanie trvá od 2 do 3 mesiacov. Túto dobu to nerobí nikdy sám, ale s niekým a veci sú mu vysvetľované. Povedali sme, že sa nesmú dopustiť chyb, ale človek je chybujúci. Stalo sa niečo vážne? Mne samej sa stalo zranenie, ktoré nakoniec na klinike plastickej chirurgie šili. A bolo to preto, že sprevádzala som skupinu a zistila som, pri nosorožcoch som uvidela, že je do výbehu hodená pivová fľaša sklenená. A keď som si predstavila, ako jemnú kožičku má od spodu ten nosorožec na tej svojej labe, a keď som si predstavila, že on keď na ňu stúpi, lebo nosorožce úžasne počujú, ale majú veľmi zlý zrak, on by to nemusel vidieť. Tak som si povedala, ten nosorožec ma tak trochu pozná, je ďaleko, ja to stihnem, ja tú fľašu zoberiem, aby sa nestal úraz zvieraťu. No ale na blízku bol strážny pes, ktorý mal byť zavretý a nebol práve zavretý a ten po mne skočil, pretože som narušila to teritorium, ktoré on strážil. Takže skočil mi do tváre, jak som sa zohýbala pre tú fľašu a mala som roztrhané celé líco. Trošku som sa ukludnil, lebo viedli ste tú príhodu tak, že som sa bal, že vám niečo spravil ten nosorožec. Nie, pes. Vy ste boli ako hosť v Palenici pred 13 rokmi. Čo sa odtedy zmenilo? No, strašne veľa. Lebo ja som navštívil teraz 2-krát po sebe vašu zoologickú záhradu a bol som nadšený. Vy ste vyrobili z párnej lokomotívy luxusný autobus na sightseeing tour. Ja vám za toto veľmi pekne ďakujem. Samozrejme, že nie je tá zoo taká, akú by som ju chcela, ale snažíme sa posunúť ďalej a snažíme sa stále ponúknuť aj návštevníkom niečo nové. Chceme rozširovať druhovú skladbu zvierat. Ide to ťažko, ale ide to. A snažíme sa aj skvalitňovať služby pre našich návštevníkov. Áno, toto sú konkrétne veci, ale ja som mal pocit, že vy ste zmenili filozofiu tej zoologickej záhrady. Urobili ste obrovský kus práce. Na čo ste naozaj pyšná? Napríklad na ten areál, kde sú primaty? Určite áno, aj na areál, kde sú šelmy. Ale ja som do tej zoologickej záhrady prišla a nebola som riaditeľka, nikdy som tú ambíciu nemala. A keď som sa ňou stala, tak som v tejto funkcii už 27. rok a podarilo sa mi ten kolektív tak vybudovať a tak dať dokopy a vydržať s tými ľuďmi a oni so mnou, že tak trošku som pyšná aj na to. Pretože boli všelijaké tendencie. Hovoríme o ľuďoch, ale poďme k zvieratám. Áno. Hviezdy sú vždy jasné, len poradie sa mení. Kto je v Bratislavskej zoo zo zvierat najväčšia hviezda?
pre mňa všetky, ale keď si zobereme tie mačkovité šelmy, tie nosorožce, ale aj šimpanzi, orangutány, to sú také zvieratá, ktoré chce každý vidieť. Ale my sme napríklad zverejnili v tomto roku, sme priviezli dikdiky a zverejnili sme Bratislavská zoo má nový druh, prídite sa pozrieť, u nás môžete vidieť pár dikdika. A teraz každý bol zvedavý, že čo to je. Väčšina ľudí nevedela. Samozrejme, že sú aj také odborníci. Som sa hanbil spýtať. Áno, je to najmenšia antilopa, ktorá žije v Afrike. Hej? A teraz tieto dikdiky, prednedávnom samica naša porodila a je tam krásne mláďa. A tiež som hrdá na to, napríklad to mláďa sa narodilo s chorými nožičkami. Trošku sme váhali medzi utratením a zjedením. A liečením, ale potom sme si povedali, skúsime to. My to skúsime, za pokus to stojí a mláďa dostalo hneď v ten deň pôrodu dlahy na tie choré nohy. Dneska je už bez nich, dnes dlahy nemá, dnes krásne chodí a dnes je to jedno životaschopné mláďa. Takže všetkých vrele pozývam pozrieť sa, čo to je dik-dik, ako vyzerá. Keď sme boli u vás v kancelárii, tak ste mi vysvetlili, prečo nemáte slony. Lebo je veľmi, veľmi drahé chovné zariadenie pre slony. Postaviť sloninec je ešte drahšie, jak postaviť ten pavilón primátov, ktorý máme, a toto je problém. My by sme slony, tým, že sme člen Európskej asociácie zoologických záhrad a akvárií, my by sme slony dostali bezplatne. Či už africké alebo indické, podľa toho, ktoré by sme sa rozhodli chovať. Ja osobne by som preferovala indické, pretože by sa znížili prevádzkové náklady na kúrenie a sú tiež úžasné, ale postaviť to chovné zariadenie, tak to je veľmi veľký finančný obnos. Koľko to stojí? Obnos. Praha to koľko stalo? Praha to postavila a stálo to 3/4 miliardy českých korún. Skutočne. A slon koľko stojí? Slona doviezli bezplatne. Bezplatne, slony sú zadarmo. Čiže ja medzi nami, členskými záhradami, jasne, pretože je naň záchranný chovný projekt v rámci Európy, takzvané EP. My sme do nich zapojení, no tak my do chovného programu slonov nie, ale zase do tých ostatných. Praha je aj u slonov zapojená a slony obdržala zdarma. Čo hygiena zvierat? Ako sa staráte o tie zvieratá v tom prostredí zoologickej záhrady? Lebo tam si asi sami veľmi pomôcť nemôžu. Oni majú tú takú samočistiacu schopnosť, či už kožu, srsť, alebo podľa toho, ktorý druh ide, že toto my nečistíme, neumývame, nekartáčujeme, ale dôkladne každý deň im čistíme chovné zariadenie, aj vnútorné, aj vonkajšie. Je to ale asi od druhu k druhu. Čiže ináč sa staráte o dravce, ináč o vtáky, ináč o tie primaty. Áno. Čo robia tí ošetrovatelia? Ale ani jedného jedinca nečistia. Viete, že by mu išli vyčistiť kožu alebo vyčesať srst. Vyprašiť kožu. Hej, alebo umyť korytnačke pancier. No korytnačky napríklad niekedy natierajú, áno, v záujme krajšieho výzoru toho panciera. A ich trošku naleštia? Trošku ich naleštia. Najmä keď sme mali tie veľké, obrovské korytnačky, tak to potom vyzeralo oveľa krajšie, ale ak je to zdravé zviera, tak konkrétne to zviera nečistíme nikdy. To sú divé zvieratá, ktoré žijú svoj život a my im vytvárame podmienky, aby oni boli šťastné. Bratislavská zoologická záhrada je trošku môj druhý domov. Tam, kde vznikla, bol pôvodne lúžny les, cez ktorý pretekal potok Vidrica. A na ňom bol jeden z legendárnych bratislavských mlynov, Jozefský. V tom bývali moji starí rodičia. Narodil sa tam môj otec a pri hľadaní snežienok tam zablúdila ako dievčatko moja mama. A ja som tam strávil kus nádherného detstva. Tie končiny boli vtedy ďaleko za mestom. Bola tam iba úzka asfaltová cesta, aleja vysokánskych topoľov a na opačnej strane kamenolom a výcvik policajných psov. Možno preto pri rozhodovaní medzi Železnou studienkou a Mlynskou dolinou padla voľba na Mlynicu dolinicu. Zlý nápad, zoologická na Železnej by mala fantastický priestor, je tam všetko,
les, voda, zvlnený terén a neohraničený priestor na rozširovanie smerom dozadu do Karpat. Lenže výberovej komisii niekto zlovestne pošepkal, nech sa nemiešajú do toho, čo mu nerozumejú. Vzadu na železnej studničke boli aj budú chránené oveľa vzácnejšie a väčšie zvieratá. Takzvanú Čatlošovú vilu tam postavili v roku 1943 pre Ministerstvo národnej obrany slovenského štátu. Po komunistickom prevrate v roku 1948 tam zriadili polotajné papalašské stranické sanatórium. A bolo pozor. Mlynská dolina sa ukázala ako nešťastná voľba, lebo cez ňu viedla frekventovaná cesta. Jozefský mlyn zbúrali a na mieste bývalých vinohradov tam vyrastli šialené budovy. Výpočtové stredisko OSN, areál prírodovedeckej fakulty, vysokoškolské internáty a 28-poschodová budova Slovenskej televízie. A ja znova tam, v Mlynskej doline, priamo nad zoo. Zvuky utrápených zvierat doliehali až na 19. poschodie. Počuli sme stony, ktoré vydával veľký ťavý samec, keď sa páril so svojím ťavým haremom. Nič proti prírode. Jeden náš spoluhráč v šatni sa vždy sťažoval, že bývajú s manželkou svokrovcov a že je to peklo, lebo si pri sexe nemôže poriadne zarevať. Ale ťavie ľubostné hry neboli nič proti tomu, keď to v zoo rozbalil veľký sivý somár. To boli erotické koncerty. Také hlasné a nekonečné, že nás niekedy púšťali z roboty predčasne domov, lebo pri sexuálnych ariách roztuženého somára sa nedalo sústrediť na uspokojenie televízneho diváka. A aby to bolo kompletné, nad zoologickou záhradou je cintorín, na ktorom sú pochovaní moji starí rodičia aj môj otec. A ako mi prezradil žičlivý hrobár, drží tam miesto aj pre mňa. Chcel som pôvodne, aby ma rozsýpali do Jadranského mora, ale už sa nebránim, kvôli názvu. Viete, spí večným spánkom slávičom údoli. Iba mi musia slúbiť, že toho somára v ruji trošku pritlmia. Alebo aj nie. Nedávno som na to myslel, keď sme pochovávali svokra, že čo ak je tam v hrobe, po smrti strašná núda. Potom poteší aj spev roztúženého somára. O niektorých ľuďoch sa povie, že chodí ako tiger v klietke. To znamená, že je nervózny, nespokojný. Aj váš tiger chodil sem a tam. Je to neuróza, núda, je to jeho zvyk. Chodil náš tiger sem a tam, pokiaľ boli tie malé, staré, železné teraz, klietky. Keď som tam bol, tak ale teraz majú tam dosť veľké chovné alebo zariadenie a v ňom, keď chodí sem a tam a sem, tak to asi chce robiť. On robí to, čo on chce. Keď chce, tak leží tam v tej skale, keď chce, tak chodí, lebo ho zaujíma, kto ide okolo, kto je za tým sklom, či tam nejde auto, alebo čaká na jedlo, alebo zbadá ošetrovateľa. Váš ošetrovateľ od žiraf mi prezradil, že je do neho zamilovaná jedna mladá žirafa, ale že je hamblivá, že iba keď sú sami, tak ho oblizuje a dokonca aj boskava. Vznikajú také vzťahy medzi ošetrovateľmi a zvieratami? Vznikajú u rôznych druhov, ale áno, ja o tom viem. Táto žirafa je veľmi plachá, ale svojho ošetrovateľa pozná. Pozná ho po pachu, pozná jeho chvôdzu a zásada je, keď idú ošetrovatelia k takýmto plachým zvieratám, akože k antilopám, k žirafám podobne, oni sa im prihovárajú alebo si spievajú, aby ich nevystrašili. Ale áno, má náš ošetrovateľ takýto pekný vzťah s tou žirafou, ale tých vzťahov je viac s primátmi. Ako napríklad si to vysvetľujete? Naozaj to zviera si vytvorí nejaký cit k človeku? Ja si myslím, že áno. Že ho lebo považuje ho pozná. Za to zviera má každodenný kontakt skoro s tým človekom. Cíti ho, vidí ho tam. U gibonov, dokonca s našim samcom, gibona s Oliverom som mala aj ja úžasný vzťah a prišiel vždy na zavolanie a samozrejme cez mrežu sa nechal poškrapkať, odkedy už je otcom a má tretieho potomka, tak už nie je dobrý ani ku mne, k nikomu. Vedia, že jarli tie zvieratá? Určite áno. Určite áno. Ja som sama videla, ako u šimpanzov naša ošetrovateľka, ktorá bola od malička
s našou ušinkou, ktorá bola teraz s šimpanzom, samičkou, ktorá bola vychovaná na flaške. To znamená, mala vzťah k ľuďom a k tej ošetrovateľke. Už vyrástla, bola taká puberťačka a táto ošetrovateľka jej prejavovala väčšiu náklonnosť. Tá druhá, Dorka, po nej skočila a odhryzla aj kus malička zo žiarlivosti. U Karla Šípa bol z pražskej zoo ošetrovateľ goril a ten rozprával, že tam mali nejakého samca a že toho dostali do klietky, len keď jeho kolegyňa zodvihla blúzku a ukázala mu prsia. Dokážu sa zvieratá aj tak eroticky fixovať na ľudí? Ja to neviem s určitosťou povedať, ale takýto prípad bol aj u nás. Náš samec, šimpanza učenlivého, skutočne dovnútra išiel, až keď toto urobila jeho ošetrovateľka. A ako ste tie ošetrovateľky vyberali? No, my sme tam mali stále. Či on si ju vybral sám? On si ju asi vybral sám, hej. Od mojej návštevy v Berlíne sú mi veľmi sympatickí vtáci. Oni majú nádherné voliery a majú tam veľmi zvláštne vtáky, ktoré som ja v živote ani nevidel. Je pobyt vtákov v zoo komplikovaný? Je to zložité ich tam mať? Ani nie, ale musí byť dobrý zoológ, ktorý to ovláda na vtáky a starostliví ošetrovatelia. Naša zoo napríklad bola až do roku 87 známa najväčšou, najkrajšou zbierkou papagájov v celom Československu. Z 19 zoologických záhrad bola najväčšia zbierka v Bratislavskej zoologickej záhrade. Pokiaľ si to niekto pamätá, tak sa vchádzalo do pavilónu, kde na začiatku boli plameniaci, tučniaci a pokračovalo sa k tým papagájom. Toto však bolo zbúrané bez akejkoľvek náhrady. Zvieratá sa dali rôznym súkromníkom a už sa nikdy do našej zoo nevrátili. Ktorého vtáka ste si obľúbili? Ja mám veľmi rada vodné vtáctvo a tie pelikány naše, ale samozrejme aj všetci ostatní. Keď sa pozriete na takého ibisa posvetného, tak to je jeden prekrásny vták, krvavo-červený, hej, my ich odchovávame. Je to úžasné, samozrejme aj plameniaci, tam máme odchovy každý rok a ja sa z toho veľmi teším. Máte vo svojej zoologickej záhrade krásne vtáctvo. A musím povedať, že vtáky sú také úžasné, že ich tam obdivujeme, hoci nerobia to, čo vedia najlepšie. Nelietajú. Existujú choroby typické pre zoologické záhrady? Ani nie, ale existuje veľa chorôb, na ktoré môžu zvieratá ochorieť. A ono je to veľmi zložité, pretože väčšina zvierat simuluje zdravie. Oni sa tvária to je moja mama. Ako zdravé, aby ich ten kolektív nevylúčil. Lebo zákony tej prírody sú veľmi tvrdé, takže ten prejav choroby, keď už je viditeľný, tak je obyčajne neskoro. Ale aj tak robíme všetko, čo sa dá, aby sme tomu zvieraťu pomohli. Napríklad nedávno prebehla u nás veľmi zložitá operácia levice. A to vďaka starostlivým ošetrovateľkám, ktoré si všimli, že ona má taký krvavo-hlienovitý výtok z pošvy. A hneď sme to dali na rozbor, hneď náš veterinár sa tomu začal venovať, pripravila sa operácia, on to bol veľmi, veľmi ťažký zápal maternice, ale tá levica po operácii je zdravá, spokojná, naďalej je partnerkou nášho krásneho leva Haldíra, a všetko je OK, takže... Ale mali ste úžasný pocit však, určite, že ste to dokázali. Určite áno. My sme tam stáli, keď sa to operovalo, my sme stáli za sklom, ani nerozprávali, pozerali a čakali v napätí, že ako to dopadne, lebo nevždy je dobrý koniec. Zoologická záhrada chvíľu papa a potom aj vylučuje. Koľko zje taká zoologická záhrada za deň a čoho? Je strašne veľa. Jedna šelma v priemere, tá mačkovitá, do 10 kilo mesa, aj keď my v lete máme 2 dní hladovku, v zime len jeden deň, ale je to od tých 6-7 do 10 kilo mesa. Je to obrovské množstvo mrkvy, zeleniny, červenej repy, všetkého možného. Sú to kvantá sena a nás
tá strava ročne je to značná položka, ale je to finančná položka, na ktorú sme ešte nikdy nesiahli, keď sme robili úspornostné opatrenia a znižovali sme financie na reklamu, na rôzne podujatia a tak ďalej. Nikdy sme ešte nepristúpili k nejakému obmedzeniu krmných dávok. A ani neviem to úplne presne vyčísliť, že koľko to je, pretože my časť tých krmných dávok dostávame zdarma. Ja som veľmi šťastná, že to tak funguje, že sú tu obchodné reťazce, ktoré majú s nami dohovor a keď majú potraviny pred expiráciou, tak nám zavolajú a tá potrava končí u nás. Ide najmä o zeleninu, ovocie a mliečne výrobky. Potom krmení onedlho vzniká finálny produkt traktu zažívacieho. Áno. A toho je tiež dosť. Čo s tým robíte? To ošetrovatelia denne vyvážajú do kontajnerov. Tie kontajnery sa 2 alebo 3 krát týždenne podľa ročného obdobia vyvážajú na poľné hnojisko. Zvieratá sú najviac zo všetkého zvieratá. Aj v najlepšej zoo im chýba to, čo sa ľudia občas boja. Zvieratá bytostne túžia po slobode a sú nekonečne trpezlivé a vynaliezavé, aby ju získali. Tak občas nejaké zviera ušlo. Vraj, ušiel tiger, keď ste nastupovali. Áno, v prvý deň môjho menovania do funkcie ušiel tiger. Dneska na to už spomíname ako na príhodu, ale vtedy to nebolo jednoduché. Toho tigra bohužiaľ museli zastreliť, pretože on v strese úplne ináč reagoval na uspávaciu látku, ako sme predpokladali, asi pôsobením toho adrenalínu je to také zložitejšie. Navyše areál, bolo to v noci, areál nebol osvetlený, on mohol napadnúť tých mojich pracovníkov, ktorí sa snažili ho uspať a dostať naspäť do chovného zariadenia. Bola to Amanda, bol to tiger sumatranský a bohužiaľ to neprežila táto Amanda, no. To je smutné, ale niektoré tie uteky sú veselšie. Ušli nám šimpanzi. Ošetrovateľka bola už veľmi prepracovaná, pretože zastupala kolegyňu, ktorá mala chrípku a robila už druhý týždeň v kuse a ako vyčistila klietky vonkajšie, tak tam zasunula zámky, ale nezamkla ich, len ich prestrčila. A tie zvieratá sú tak strašne múdre. Ona ich vypustila von, no prvé, čo si všimli, že nemajú zamknuté zámky, dodnes to neviem pochopiť, tými ručičkami vytiahli zámky, odhodili, otvorili si dvere a vyšli von. Vedľa bol bufet. A ľudia v tom bufete sedeli, všetci sa namačkali do bufetu donútra, a mali strach, pretože ten šimpanz nemá problém rozbiť to okno, vlieť za nimi. Ale tie naše šimpanzy vôbec nemali záujem o ľudí, ale sadli si na tie drevené lavice po tých návštevníkoch a začali dopíjať, čo tam mali. Či to bol fernet, pivo, všetko skonzumovali. No a na druhý deň hoľ, počúvaj, ja som včera vypila liter, ale takého človeka som z toho mala. Asi áno, ale vôbec nejavili známky opilosti. Je pravda, že keď to zbadala ošetrovateľka, čo urobila, oni ju poznali. Ona veľmi vtedy riskovala, ale ona proste vbehla tam za nimi. Ona ich zobrala za ruky a doviedla naspäť. Veľmi na mňa zapôsobil príbeh jednej vašej ošetrovateľky a opičieho mláďaťa. V našej zoologickej záhrade po narodení gibona zlatolíceho sme zistili, že matka sa absolútne odmieta starať o svoje mláďa. Tak sme ho zobrali a zvažovali, či bude umelý odchov, alebo nebude umelý odchov a rozhodli sme sa, to bolo ako dieťa. To držíte v rukách, malé drobátko, ktoré sa na vás pozerá a to nemôžete utratiť. Tak sme si povedali, že budeme sa oň starať, ale teraz kto? A vtedy nás napadlo, že ošetrovateľka od Ľudopov je práve PN, je po operácii, je doma, po ťažkej operácii a my sme si povedali, možno jej to pomôže aj vyzdravieť. Takže nielen, že pomôžeme mláďaťu, ale pomôžeme aj ošetrovateľke. Tak sme jej najprv zavolali, mláďa zobrali so všetkým, čo bolo k umelému odchovu potrebné a odviezli mláďa domov. Ale ešte nebola to taká jednoduchá cesta. My sme sa museli zastaviť na klinike chirurgie ruky
a dať ošetriť ruku, pretože pri tom, ako naša myška, teda opičia matka, odhodila to mláďa, tak mu poranila ruku a tam bola preseknutá šlacha. A keďže my vieme, že na šlachy je najlepší pán doktor Košťal, tak som povedala, že to musí šiť on. A pán doktor Košťal naozaj tej opici zašil tú ruku tak, že tá opica môže fungovať dodnes. Tá opica totiž 80% pohybu robí hornými končatinami. A keby toto nebolo v poriadku, tak by to neprežila. Takže opicu sme ošetrili, na klinike chirurgie ruky mala zašitú šlachu a ošetrenú ranu. Potom skončila u ošetrovateľky, ktorá s ňou bola 3 mesiace na materskej. A vyzdravela nám aj ošetrovateľka, prežila to aj opica a všetko je v poriadku. Legendárny Jozef Wagner povedal, že nikdy nevrátime zvieratám to, čo nám oni dali. Ale ja si myslím, že vďaka ľuďom ako vy a váš tým trošku aj áno. Ďakujem, že ste prišli do Pálenice. A ja ďakujem za pozvanie a dovidenia. Mojím hosťom bola pani inžinierka Miloslava Šavelová.